Dnes vám predstavíme model Nike Mercurial Miracle. Ide o prevedenie SG Pro. Samotný Nike Mercurial Miracle je pokrytý umelou syntetikou. Ide o taký mäkší povrch. V podstate tá syntetika sa nazýva teín. Zabezpečuje najoptimálnejší dotyk na loptu. Čo sa týka podrážky, ako som hovoril, ide o soft ground. Tieto podrážky sú určené hlavne na mäkké terény. V podstate tvoria ich šroby, čo zabezpečuje ešte lepšiu akceleráciu na týchto terénoch. Ich hmotnosť je okolo tých 200-240 gramov, závisí to teda aj od samotnej veľkosti toho modelu. Vložky týchto kopačiek sú tak špeciálne tvarované, aby zabezpečovali to najoptimálnejšie pohodlie nielen počas zápasov, ale aj počas tréningov.